Toto je ďalšie video so Škoricou a on vám chce niečo povedať. Že v tomto diele sa spoznáme s Pištom, takže nazdar Pišta. Ahoj Fergy. Čakaj, otvorím Škoricu. Kamaráde Mako tam si nechce dať. Krásna. Vyzerá to ako taký nejaký hovnoprášek. Ty robíš veci. No dle. Dajme vodu. Čakaj, ja mám v koli. To jednu na zem. Otevřeme ju. Jaký? Jaj. No do piče. Dobre. Teraz zarobím si škoricovú vodu. Z čeho sa potom napiješ? Keď ťa to bude oné. Tak potom si to. Krásny otlaček. Však pluješ mi to na nohy. Fuj, tak kebyže máte hovno v hube. Ty mal niekedy hovno v hube? Áno. Poď, to bolo. Tak si sa nechoval. Chcete zarobím si škoricovú vodu? Ani sa netrefil. Soby ne. Dobre. To píše. Tam vršek. A potom či sa... jebáme to. Ty celý špinavý. Splecháš. Taká pekná škoricová voda, môžete sa na to pozrieť, to je jak... Nádhera. Fuj, to je smrad. Celkom dobre to voní, olenaj to. Škoricou. No tá škorica dobre voní, ale zle chutí. Samotná. V koláčok není zlá. Páči, keď to vypijem, co vydáš? Dám to na YouTube. Ty go. To aj ja. A zdraví! Fuj, to sa nedá piť. Fuj. Skús to. Nesem. Poď, tvo. Fuj.